Asi nie jeden influencer narazil pri tvorbe videí na to, že sa akoby stratil z obrazu. Jednoducho sa sústredil na svoj výkon a až neskôr zistil, že je mimo kamery. Nie len tejto skupine zhotovovateľov videoobsahu preto ponúkajú pomocnú ruku vývojári v podobe nového zariadenia. Ide o stojan na mobil, vďaka ktorému vás smartfón doslova dokáže prenasledovať pohľadom kamery. ATARN je motorizovaný stojan pre smartfóny, ktorý je navrhnutý najmä pre tvorcov obsahu. Tí sa tak budú môcť naplno venovať svojej činnosti bez toho, aby museli neustále upravovať polohu smartfónu, ktorý nakrúca obsah. Zariadenie využíva patentovanú technológiu umelej inteligencie, ktorá pomocou vstavaného senzora dokáže neustále sledovať polohu používateľa, keď sa pohybuje. Stojan tak poskytne plné 360-stupňové otáčanie uloženého smartfónu s možnosťou naklonenia do takmer 90 stupňov pre zaistenie ideálnych snímacích uhlov. Zariadenie pritom neukladá žiadne osobné údaje a nepáruje sa so sprievodnou aplikáciou, keďže funguje s bežne dostupnými aplikáciami a sociálnymi platformami. Integrovaná batéria má výdrž 12 hodín na jedno nabitie a umožní aj bezdrôtové nabíjanie položeného smartfónu. Výškovo nastaviteľný stôl Dual Lift zaujme tým, že separátne zdvíha aj svoju zadnú časť. Vytvorí sa tak polica, vďaka ktorej sa napríklad monitor položený na stole dostane do úrovne očí používateľa. Predná časť police je pevná, aby predmety na stole neprepadávali cez okraj. Pod ňou sa nachádza skrytý manažment káblov a na okrajoch stola sú k dispozícii úložné vrecká a vešiak na slúchadlá. Stôl sa dá nastaviť aj tak, aby boli obe časti v jednej rovine. Nastavenie výšky stola sa pohybuje od 71 do 142 cm. Ovládacie prvky umožnia uloženie dvoch často používaných výškových profilov. V prípade, že tlakové senzory zistia prekážku počas pohybu stola, motory sa zastavia, aby sa zabránilo poškodeniu.